Čau ľudia, moje meno je Jano a ja vás vítam ďalšieho videjka. Je taký random vlog. Oddychujem, som chorý. Tak. A to je taký vlog a chcel by som vám povedať, že už s Kubom TV máme svoje vytvorené intro už aj na YouTube. Včera sme dali video, malo celkom dosť zliadnutí, len sme ho museli vymazať, lebo malo niekoľko 100 zliadnutí, iba 100 ľudí o tom vie a niekoľko 20 lajkov. Potrebujeme ešte natočiť videjko a dať ho do toho, to intro, len ešte to potrebujem spraviť to ešte s Kubom TV, lebo má prísť ku mne v sobotu, teraz je štvrtok a tak, ale inak nič také sa nezmenilo. Na tento kanáli už asi nebudú vlogy. Neviem, či aj budú vlogy. Jedine ak na tomto kanále budú vlogy. To je odo mňa všetko. A ešte sa tešte na špeciál. Kde zapína sa počítač. Tešte sa špeciál. Ešte som špeciálna, sofagame, pretáčime, bude to iba 70 hub, ale aspoň dačo to máme čisto zarobených hubičiek. A inak uvidíme sa na budúce. Napíšte do komentára, ako sa volá toto. Kto uhádne, ktorý bude mať najviac lajkov, vymyslím takú súťaž. Počkajte. Tak to